ďalší prípravný zápas je za nami, remiza s výškovou 0-0. Z tvojho pohľadu, aké to bolo stretnutie? Tak vlastne z môjho pohľadu, ja som tam naskočil ako sredajúci hráč v 3. minúte, čo sa Ďuriška zranil. A myslím si, že prvý počas to bolo z našej strany lepšie ako ten druhý. Nemali sme ako nejak veľa príležitostí, ktoré by sme si vypracovali, ale ani super a najväčšiu šancu, ktorú sme mali, bola v druhom počase, ktorú sme síce nepremenili, ale myslím si, že sa nemáme za čo hambiť. Môžeme teda o tom zápase hovoriť, áno, mal veľa rezerv, hlavne v tej ofenzívnej hre, ale tá hra dozadu, možno od tej stredovej línie, od toho napadania fungovala, skončili sme bez golu, super sa nedostal do veľkých šancí, je to aspoň čiastočná spokojnosť? Tak spokojnosť určite, že sme si udržali vzadu nulu, ale musíme sa viac zamerať na tú ofenzívu a dávať viacej gólov, lebo bez tých gólov nemôžeme, nemôžeme vyhrávať zápasy. H ty si stále hľadáš miesto v prvom týme, dostal si teraz veľmi slušnú porciu, takmer celý zápas, e, vďaka tomu Juriškomu zraneniu, hádam, to bude v poriadku a ty osobne ako si sa cítil na ihrisku, lebo bolo veľa momentov, v ktorých si naozaj vyzeral veľmi solidne, sebavedomo, bez stresu, bez tlaku. Tak Juri mu prajem skoré uzdravenie, nech sa čoskoro vráti na ihriska do tréningového procesu a z môjho, z môjho hľadiska si myslím, že to nebol nejaký zlý výkon, za čo by som sa mal hambiť. A boli tam niektoré úseky, na ktoré musím stále popracovať a snažil som sa od, začiatku hrať s kľudom, pokoj a chytiť sa nejakou ľahkou prihrávkou. Máš za sebou sústredenie, príprava, ako sa cítiš v tom týme? Cítim sa super, aj takto s chalami v kabine si myslím, že sme vytvorili super partiu a už len to preniesť do tých zápasov, aby sme začali vyhrávať a bude to lepšie a lepšie.